Tam až také veľké zmeny nebudú. Skutočne, že v tejto disciplíne dominuje Česká republika. No ale pred nami je už štvrtý rozbeh a v ňom v prvej dráhe Tomáš Uhrin Zvolen, v druhej dráhe Jaroslav Chalany, okresné riaditeľstvo Trnava a v tretej dráhe Jan Blažek, DHZ do Topolecka. Máme tu aj pretekárov z dobrovoľných hasičských zborov. Oni idú vyslovene na stovku, pretože dvojboj nemôžu absolvovať, nakoľko neabsolvovali ani väžu. Takže u týchto pretekárov z DHZ ide viac menej o disciplínu 100 metrov cez prekážky. Ale na štarte už máme štvrtý rozbeh Zvolen, Trnava, Topolecka. V tom 32. rozbehu budeme mať obsadené dve dráhy. Prvá, druhá. V prvej dráhe Filip Bibza, DHZ do Senica a v druhej dráhe Boris Maxian, DHZ do Kúty. Takže sme mali obsadenú iba prvú dráhu, štartové číslo 118, Filip Bibza, DHZ do Senica, výsledný čas. Účastníci štvrtého rozbehu v dráhe číslo 1 Jan Blažek, DHZ do Topolecka, v dráhe číslo 2 Tomáš Uhrin Zvolen a v dráhe číslo 3 Jaro Chalany, Trnava. Takže účastníci štvrtého rozbehu úspešne odštartovali. Zatiaľ mierne návrh bývalý slovenský reprezentant Jaro Chalany z Trnavy. Bohužiaľ chyba na rozdeľovači. A ako prvý dorazil do cieľa Jan Blažek, DHZ do Topolecka, výsledný čas 22:60. No a v tom 32. sa nám predstaví iba jeden pretekár, Filip Bibza, DHZ do Senica. Filip bude štartovať v druhej dráhe a pripomeniem, že jeho čas z prvého pokusu veľmi kvalitný, 17:77, takže Filip má zapísaný kvalitný čas. Pravdepodobne pôjde opäť na hranu rizika, uvidíme hlavne ten rozdielovač, aby vyšiel. Takže druhá dráha Filip Bibza, DHZ do Senica. No a máme tu aj výsledný čas Filipa Bibzu z DHZ do Senica. Milé dámy, vážení páni, dovolte mi, aby sme prešli k oceneniu najúspešnejších jednotlivcov z radov dobrovoľných
a závodných hasičov v rámci disciplíny beh na 100 metrov cez prekážky jednotlivcov. Celkovo sa tejto kategórie zúčastnilo 11 dobrovoľných a závodných hasičov. Takže na 11. mieste Marianček z HZ Šeffer Skalica, 10. Jan Blažek DAZ do Topolecka, 9. Jan Rusňák DAZ do Kuty, 8. Šimon Vavrov DAZ do Kanianka, 7. Marian Zich z HZ Šeffer Skalica, 6. miesto Arnold Patrik Romus DAZ do Kanianka, 5. miesto Pavol Bielnica DAZ do Škrba a 4. miesto Michal Maďarič DAZ do Kuty. Takže gratulujeme k výborným výkonom a ďakujeme za účasť a dovolte mi prejsť k oceneniu troch najlepších. Na 3. mieste sa umiestnil s časom 18.46 Lukáš Held DHZ do Horný Vadičov. Na 2. mieste sa časom 17.59 umiestnil Filip Bibza DHZ do Senica. Na 1. mieste s časom 16.67 a majstrom Slovenska v disciplíne beh na 100 metrov cez prekážky dobrovoľných a závodných hasičov sa stal Michal Rérko z klubu hasičského športu Poprad. Poprosíme ešte o spoločnú fotku. Takže ešte raz gratulujeme najúspešnejším jednotlivcom a ďakujeme za účasť a skvalitnenie tejto súťaže. A máme odštartovanie. Závanie na veľkú slovenskej reprezentácie pripravujú nástup Polska, prekonanie bariery, Korina Puš, Pavalina nádrží, tretí úsek, predávka, prekonanie kladiny, zapojenie na rozkolovač, zapojenie pozície na hradnicu, odpojenie predávka územie, poďakov čaká štvrtý úsek hasenie, a hasíme rozhodne o výsledku. Česká republika zatiaľ s náskokom, prekonanie bariéry a škoda, ale pokračujeme ďalej. Zdá sa, že bulharská reprezentácia konečne došlo tam k zraneniu. Česká reprezentácia pokračuje, prekonanie kladiny, rozdielovač, vynikajúco výborné rýchle a čaká nás štvrtý úsek. Hasenie. Vidíme, ako si poradia vlastne Českej republiky v hasení. Menšie zdržanie, ale česká reprezentácia už je cieli. Takže odštartovali druhé štafety Slovenska a Polska. Slováci, Poliaci. Nasleduje prvá odvzdávka s miernym náskokom do Slovenska, ale zatiaľ vyrovnaný súboj. Nasleduje prekonanie druhej prekážky, bariéry, tejto chvíli sa zapaluje oheň. Nasleduje odvzdávka tretím členom štafety Olgirman Rustiev, prekonanie hladiny, zapojenie Slovenska, Rusko Slovenska s miernym náskokom a posledná odvzdávka štvrtému členovi štafety, ktorý si preberá hasiaci prístroj a bude sa snažiť čo najrýchlejšie prekonať poslednú prekážku a blíži sa do cieľa.
budeme svedkami ďalšieho času po 1 minútu.